Tak vítajte pri cyklopotulkách. Podle mostu za námi je jasný, kde jsme. Jsme v Považské Bystrici a máme se setkat v informační kanceláři s našimi průvodci. Trefíš tam, Janku? Vraj je to tu úplne jednoduché. Nad mestom z diaľnice doprava za 500 metrov sme tam. Tak jdem. Považie cyklistom netreba nejako zvlášť predstavovať. Najdlhšia slovenská rieka po dlhej ceste z Podtatier na západ zahne pri Žiline doľava na juh a prvým okresom Trenčianskeho kraja je práve Považská Bystrica. Možnosť hviezdicových výjazdov do okolitých dolín využijeme aj dnes. Najprv sa však v turistickej informačnej kancelárii v centrálnej mestskej zóne stretneme s našimi kamarátkami Miškou a Zuzkou, ktoré nás prevádzali aj naposledy. Dobre. Dievčatá, tak sme tu opäť. Čo ste pre nás vybrali tento raz na cyklopotulky? Považská Bystrica je takým východiskovým bodom viacerých trás a nachádza sa okolo viacero dolín. V minulosti sme si už ukázali Pružinskú dolinu alebo Manínsku a teraz by sme vám chceli ukázať Papradňanskú dolinu. Pôjdeme smerom na sever od Považskej Bystrice. Čiže predpokladám, že do kopcov? No, já doufám, že ne. Ne, nebojím se ničeho a musím říct, holky, hrozně vám to sluší. Ještě chvíli se trváme v Bystrici. Děvčata by se totiž ráda pochlubila nově zrekonstruovanou památkou. Zastavujeme nad kapličkou svaté Marie Magdaleny, která je vrcholným bodem křížové cesty a užíváme si pohled na město. Kalvária sa v súčasnosti, okrem teda toho liturgického spôsobu prežitia týchto chvíľ tu, používa aj na rekreačné oddychové účely. Za ústrednou kaplnkou je vytvorená zóna, ktorú navštevujú teda nielen veriaci, ktorí si prejdú krížovou cestou. Častokrát tam stretávame výlety s deťmi, so žiakmi zo škôl, takisto rodiny, proste všetci. Oceňujeme iniciativu obnovovat zanikající pamětihodnosti a ani se nedivíme, že místní si sem rychle našli cestu. Řezbáři to tady pomohli zvelebit a vy si tu můžete uspořádat piknik nebo i opéct špekáčky. Dominantou Považskej Bystrice a jej okolia je Považský hrad. Zavedie nás k nemu Vážska magistrála, najvýznamnejšia cyklotrasa v okolí. Vedie popri Váhu a hoci je oficiálne značená na ceste prvej triedy, cyklisti už prirodzene začali využívať pokojnejšiu hrádzu Hričovského kanála. Cyklisti z toho dôvodu, že je to hlavná cesta, tak využívajú v podstate túto časť priehrady, ktorá je krásna a otvárajú sa nám tu fakt pekné výhľady na Manínsku, Tiesňavu aj na hrad. A opět musíme překonat slušný stoupák a těsně před cílem potkáváme skupinku rozjařených trampů, kteří nás trochu zlomyslně povzbuzují, ale z nich se nakonec vyklubou velcí fanoušci cyklotoulek. Na hrade sa v súčasnosti dejú veľké veci. Jeho majiteľom je mesto, ktorého spolu s občianskymi združeniami postupne vracia do života. Postupne obnovujú a sprístupňujú kedysi dávno zasypané klenoty architektúry a zbierajú čriepky histórie. Nechýba cyklostojan a z dreva vystavali aj parádnu vyhliadkovú plošinu s ďalekohľadom. Pri tvorbe tohto projektu sme mysleli hlavne na turistov, ktorí sem prichádzajú čoraz viac a viac v počte, samozrejme aj na bicykloch, takže sa tam nachádzajú jednoduché drevené prvky, a to sú stojany na bicykle, takisto tu nájdete odpočívadlá, na ktorých sú tabuľky informačné s popisom, ktorí vás prevedú vlastne týmto hradom. Ide o objektovú skladbu, kde si teda nájdete stručné informácie a tento chodník vyúsťuje až hore do paláca na vyhliadkovú lávku. Sjeli jsme dolů z hradu a vracíme se zpět na hráz, po níž pokračujeme až do Podvaží. A protože děvčata jsou znalá místních poměrů, jedeme raději lesní cestou, která vede opět souběžně s cyklotrasou značenou na silnici. V obci Stupné si pak na chvilku odpočineme u jeskyňky s Pannou Marií, kde začíná v pořadí dnes už druhá křížová cesta. Príjemné miesto na oddych pre cyklistov, Janik. Čo poviete? Veľmi príjemné, ale myslím si, že hore na tú Kalváriu, na tento kopec, to je asi dobrá makačka, čo? Nie je to určené pre menej zdatných putníkov, takže na to treba upozorniť vopred. To treba povedať na rovinu.
Veľmi príjemné miesto a veľmi príjemná cykloturistika. Poďme ďalej na Papradno. Aj ďalej na severozápad hore dolinou by sme mali ísť po ceste, no aj tu miestni radšej odporúčajú ľahký terén. Pokračujte radšej ďalej okolo futbalového ihriska a po príjemnej cestičke vhodnej aj pre deti prídete až do ďalšej dedinky Brvnište. O chvíľu sme v Papradne, ktoré dalo meno tejto doline. Aktívny starosta nás už čaká priamo v strede dediny. V podstate je také obdobie, že cykloturistika naberá na tempe aj na sile. A Papradno je, myslím, takou atraktívnou lokalitou, pretože taký východzí bod, či už na Javorníky, na Šťavnickú stranu alebo na Marikovskú stranu. Papradno je najväčšou obcov Považsko-Bystrického okresu a spádovou obcov tejto Papradňanskej doliny. Takže to je celkom pekná trasa z Považskej Bystrice na taký krásny rodinný výlet sem k nám a môžete pokračovať potom na Podjavorník. A tí odvážnejší hore na vrch Javorníka. Cez Javorníky je veľká trasa, kde je 5 zástavok a uprostred celej tej trasy je veľká rozhľadňa, z ktorej je výhľad aj na našu slovenskú stranu, aj na moravskú stranu. Tá rozhľadňa je v podstate na Stratenci pri Veľkom Javorníku, čo je najvyšší vrch Javorníku. Nesmíme opomenout navštívit dominantu obce, kostel svatého Ondřeje. Ukrývá totiž v sobě nejednu výjimečnost. Hned po vstupu nás upoutali zářící píšťaly mohutných varhan, jež jsou 4. největší na Slovensku. Napadlo by vás, že znějících píšťal může být dohromady 5069? Oproti tomu kostelní věž má pouhých 6 zvonů. I to je samozřejmě úctyhodné číslo. Už sme vlastne na samej hranici chránenej krajinnej oblasti Kysuce pod Javorníkmi. Tunajšia nádherná príroda láka na pešiu či cykloturistiku. Keby sme pokračovali stále hore dolinou, o chvíľu sme na slovensko-moravskej hranici. No my radšej zahneme v Papradne doprava a stúpame krásnym chotárom na kolíbu Papradno. Pasúci sa dobytok v tisíckach kusov dáva tušiť, že sme blízko. Možno budete mať aj vy šťastie a prídete tam práve počas svadby a zažijete takéto prekvapenie. Ja vás tu srdečne vítam u nás v Papradne, keď sa pozrite na tú našu panorámu tejto doliny, že je to veľmi pekné. A vôbec tento náš chotár vyhral 2016 najkrajší chotár na Slovensku. Keď prídeš, Janku, moje Savenko, No ale ja som vás už niekde počul a videl. Však pochváľte sa. Tak vidieť ste nás mohli všelikde, naposledy aj na RTVS v relácii Zem spieva, kde sme sa prebojovali až do finále. Vôbec sa teda nečudujem, že ste sa do toho finále dostali, lebo ten spev mal naozaj všetko, čo mal. Ďakujem. Je tady opravdu příjemná atmosféra. Mají tu dětské hřiště, okolo pasoucí se koně i s oslíkem a možnost se projet v ohradě na některém z nich. Dá se tu i přespat a čerstvá domácí kuchyně z místních surovin nemá chybu. Kdo by odolal haluškám s májovou brinzou, křehkému jehněčímu a ostatním dobrotám ze zdejší farmy, jejíž mnohé produkty si můžete koupit. Veríme, že sa vám dneska u nás páčilo. Aj táto Papradňanská dolina má svoje čaro, ako ste videli, a ponúka nielen tie krásne výhľady a tú krásnu prírodu, ale sú tu aj rôzne zaujímavé akcie ako Bačová cesta alebo jazdecké dni a deti sem chodia aj na denné tábory, užívajú si koníky aj prírodu. Tak myslím si, že Považská Bystrica opäť nesklamala, zažili jsme parádné cyklopotulky. A to není všechno. Z české strany je to sem, co by kamenem dohodil, takže popadněte svoje kola a přejďte sem. Uvidíme se opět za týden. Ahoj.
Právě pro vás natáčíme cyklotolky v Rakousku, ale točíme i v Německu, na Slovensku a samozřejmě hlavně v Česku, na Moravě a ve Slezsku. Na všechny tyhle díly se můžete podívat na našem YouTube, na kanále Cyklotolky _oficiál. Bike.